Z dlhodobého hľadiska je pre firmy dôležité uvedomiť si, ako svojou činnosťou prispievajú k emisiám skleníkových plynov v snahe minimalizovať vplyv na otepľovanie planéty. Presná identifikácia a meranie emisí je kľúčová najmä v prípade komplexných výrobných procesov s viacerými výstupmi, ktoré sa uvoľňujú do atmosféry. Ak je technológia výrobného procesu zložitá a vyžaduje sa meranie emisí na viacerých miestach, používa sa bilančná metóda stanovenia emisí. Táto metóda zahŕňa výpočet rozdielu materiálov na vstupe a na výstupe vzhľadom na obsah uhlíka. Tento rozdiel určuje množstvo emitovaného CO2. Na pomoc pri riešení tejto úlohy bola vyvinutá aplikácia s názvom Globálna bilancia CO2. Táto aplikácia umožňuje zbierať a kontrolovať údaje v rámci komplexných výrobných organizácií, definovať rôzne bilančné postupy a následne generovať výsledky bilancií. Okrem toho aplikácia podporuje viacjazyčnosť, rôzne časové pásma, rôzne jednotky merania a systém používateľských rolí. Dáta sú ukladané v databáze Oracle a prístup k nim je možný prostredníctvom webovej aplikácie, ktorá zabezpečuje jednoduchú a efektívnu správu.